Huawei P8 Lite. Ahojte, dnes vám predstavím Huawei P8 Lite. Je to lacnejšia verzia, cena síce išla dole, ale kvalita ostala dosť vysoká. Tak si pozrieme zblízka, čo sa ukrýva v tomto zaujímavom balení. Spredu vyzerá fantasticky, zozadu je kamera s bleskom, všetky tlačidlá pre zapnutie aj hlasitosť. Na pravej strane dole je štandardne konektor pre nabíjačku, okolo neho sú reproduktory. Ľavá strana ostala prázdna a hore, ako sme zvyknutí, na jack pre slúchadlá. Tak a v škatulky máme menšie škatulky. V jednej je návod, ten môžete vidieť, dosť obsiahly. A v druhej bude teda všetko ostatné. Takže pozrieme sa. Máme tu takže špendlík, pod ním je nabíjačka, dátový kábel a slúchadlá. Poďme sa pozrieť na to najhlavnejšie, teda telefón. Toto je verzia pre dve SIM karty, ktoré sa vkladajú sprava. Do prvého slotu ide microSIM. Sem toto vysunieme, vložíme a zasunieme naspäť. No zaujímavejší je tento druhý slot, kde sa vloží nano SIM karta alebo micro SD karta. Správne som použil alebo, dá sa tam dať iba nano SIM. Tedy môžeme používať telefón s dvomi SIM kartami. Alebo jednu SIM kartu oželieme a zvýšime si pamäť. Môžeme tam dať micro SD kartu do maximálne 128 GB. Na zadnej strane máme aj nálepku s podrobným popisom. Okrem toho tu máme 13 megapixelovú kameru s LED bleskom pre Full HD videa a vpredu máme 5 megapixelovú kameru. Telefón je pri používaní veľmi svižný, nezasekáva sa, vybavený je Androidom 5 Lollipop, doplnený o užívateľské prostredie Huawei MUI 3.1. 5-palcový IPS displej s rozlíšením 1280 na 720 pixelov je veľmi kvalitný. Na mňa pôsobí ako fotka. Pre bežné oko určite postačí na dlhé roky. Ešte, aby sme nezabudli spomenúť 8-jadrový procesor s frekvenciou 1,2 GHz s operačnou pamäťou RAM 2 GB. To je na začiatok všetko. Ak vám to nestačilo, pozrite si aj moju druhú rozsiahlejšiu videorecenziu. Ďakujem za pozretie. Čaute!